Moje meno je Lucia Flimelová a v N-Clinic pracujem ako trénerka pre širokú verejnosť, či už sa jedná o deti, dospelých alebo seniorov. Tréningy so mnou majú podobu fyzioterapeutického cvičenia, kedy úzko spolupracujem a nadväzujem na fyzioterapeutický plán mojich kolegov. Jedná sa o cvičenia po úrazoch a operáciách, kedy cieľom je zbaviť klienta bolesti a zabezpečiť čo najrýchlejší možný návrat do bežného života a plnej fyzickej kondícii. Takýmto cvičením sa dokážeme úspešne vyhnúť hroziacej operácii. Na druhej strane mám klientelu so zameraním na fitness, čiže ich cieľom je byť fit, nabrať svalovú hmotu, redukovať telesný tuk, maximalizovať športový výkon, zlepšiť držanie tela, odstrániť svalové disbalancie. S týmto je spojená i moja práca diagnostiky a analýzy telesného zloženia pomocou InBody prístroja a nutričné poradenstvo. Nezabúdam i na regeneráciu, v tejto oblasti poskytujem maderoterapickú masáž a manuálnu lymfodrenáž, ktoré majú nielen regeneračný a estetický účinok, ale i ten zdravotný. Nutričné poradenstvo má svoje miesto pri redukcii telesnej hmotnosti, redukcii telesného tuku a nárastu svalovej hmoty, taktiež pri maximalizácii športového výkonu, regenerácii a zlepšení kvality spánku. Na druhej strane i v oblasti zachovania zdravia a dlhovekosti, pretože väčšina ochorení pochádza práve z neprimeranej nutrície a inaktivity.